Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu s mojím sexy rúžovom modrým autíčkom a v skutočnosti uh, ideme si zahrať nejaké dvavé dvoječky, proste ako obyčajné. Uh, tu nás s kamarátom Jointom, Joint je v skutočnosti chalanisko, ktorý mi pomáhal vlastne so Simple Radarom, môj polovičný vlastník vlastne ako so mnou uh, a spoludeveloper tohoto projektu pre CS, ktorý určite, určite poznáte, proste a môj dlhoročný kamarát, proste a človek, ktorý sa nám aj staral o veľké množstvo grafiky na našom uh, tomto kanály, takže Takže to je naša zostava proste ako zapol som v skutočnosti Rocket League a zapol som ho po veľmi veľmi dlhej dobe uh, Veľmi dlhej dobe, popravde po troch, štyroch, piatich mesiacoch minimálne Dá sa povedať tento týždeň sme ho párkrát spolu hrali no a uh, jednoznačne aby som to tam bol poslal proste pravdepodobne niekde do prdala rite matere proste ako ale aspoň som mu dal dobrú nahrávku uh, No tak, čo si myslím o tejto hre? Táto hra... Nemali sme ísť obidva, ja to som posral. Táto hra je v skutočnosti... Uh veľmi, veľmi dobrá z hľadiska toho, že máte v nej minimum RNG, proste, ako dá sa povedať, že všetko je tu o skyle, z hľadiska hitov uh, tej lopty, proste, že nemáte to ako CS, že strejlate, proste, ja neviem, uh, prvý náboj a nemusíte ho trafiť, aj keď ho mierite. Táto hra nemá tieto uh, veci RNG v sebe, proste, a vidím, že aj Jurko nám tu ponižuje nepriateľov a niekto to z nich už líbol. Ups. Takže, uh, takže tak, a to je veľmi lákavé pre mňa na tejto hre. Navíše, táto hra má aj jednu vec, ktorú nemajú tie ostatné hry a to je v skutočnosti to, že je to 2v2 štýl hrania vlastne tej hry možný a väčšinou máte tie hry proste také ako už 5v5 proste ako CSK alebo Dota alebo Lolko a tým pádom ten element toho um, akože dvaja si zahráme tú hru proste a podobne je v skutočnosti dosť taký ako trápny, pretože ako nedá sa to. A keď sa to dá, tak je to aj tak frustrujúce, proste retardované. neviem, prečo som prihrával znovu na bránu, ale okej. Okay. Čakal som, že ma tam niekto ide challengeovať. No, ale pretlačili sme to nejako k ním. Takže, čo sa snažím povedať, je to trošičku ťažké rozprávať pri takejto hre. Predsa len trošičku veľa sústredenia do toho ide. Ups. Tak nič, pokusit som sa pokúsil, bol som trošičku v divnom uhle a, a Jurkovi sa to nepodarilo, zase im, no škoda, škoda. Prečo mu hovorím tak strašne teplo, Jurko, ja som ma nikdy nenazval Jurka za posledných 5 rokov, proste ja v tomto videu už rovno 5 krát, proste ako, možno sa mu snažím niečo naznačiť. Um, takže ako hovorím, uh, v tejto hre, proste môžete hrať 2v2 a je to ten veľký často hraný štýl, alebo 3v3 proste a to je super, lebo dvaja sa dohodnú ľahšie ako traja, uh, by som povedal a v skutočnosti teda áno, je to lepšie než to CS a je to záležitosti, takže je to hra bez RNG, holy shit krásnym spôsobom mi prihral, ale nebol som vôbec na tej polke pripravený. A uh, idem na to. Vedel som, že to pôjde od steny, ale nevedel som, že to pôjde takto retardovane. Um, takže ako hovorím v tých 2v2, dvo 3v3 je to menej RNG proste, ako respektíve je to hrateľné a rozhodne minimum RNG v tejto hre máme neviem ovládať to auto poriadne, ako ten Axis si vždycky milím, ktorý je proste ako na ktorý sa mám otočiť, proste a ja preto to hen tak vyzeralo. Takže, takže ako hovorím, uh, zoberiem ju, fuck. Tie, späť k tomu, čo hovorím, prepáčte proste ako toto bol strašný brain fart, čo som práve dostal, idem si po nitro a potom vám ju zoberiem. Juro, škoda, Chcel som ju podvihnúť, proste, ale nedokázal som vyskočiť, mal som nejakú dolamanú ruku na tom kontroleri. Seriem to už proste, ako špatne sa mi rozpráva, špatne sa mi k tomu ešte hrá, takže oboje robím na úplne, úplne obrovské, velikánske, strašné, trápne hovno. To je jedno, pohodičke. Uh, dostaneme sa k späť k tým myšlenkám, to som si nevyšimol, uh, dostaneme sa späť k tomu, čo som chcel povedať. Takže, 3v3, 2v2, tieto štýly hrania proste sú super štýly hrania, čakal som, že po nej pôjdeš. Dobre, no ešte, že som ťa blokol telom. Uh... <laughs> hmm. A... Hm. sme sa ani tvoja nejako nevedeli dohodnúť. Um, takže ako hovorím, v týchto štýloch hrania proste ako je to super. Ináč už v minútu som nepovedal to, čo som chcel povedať, akože what the fuck. Sorry, Jura. Nedal to, co za mňa najs... Nice. Uh, späť k tomu, čo hovorím. Holy shit, dve minúty roz bez rozprávania proste. 3v3, 2v2. Málo ľudí, málo tých retardovaných faktorov. Ľahšie je nájsť jedného, dvoch kamarátov a zlepšovať sa spoločne proste ako, ja neviem, v 5v5 proste ako dať piatich kamarátov dokopy. To je super. No a popri tom ešte tá hra s minimum RNG proste to je tiež super. Prečo tá hra potom není ale taká populárna, ako by si zaslúžila byť proste, ako, a to je smutné, to je fakt, fakt, fakt veľmi smutné. Uh, a to je jediný problém, proste, čo vidím na tomto. Ale ináč je to už hra, ktorá sa stáva dosť mega populárnou. A, sakra, toho druhého som neodrbal. Uh, stáva sa dosť mega populárnou. Uh, a už sú aj proste nejaké tie streamy, na ktorých vidíte aj 20 tisíc ľudí, proste, ja to zoberiem radšej na roh. Na roh to nechcem brať už teraz moc, a už tam mám Jura, super. Um, takže, takže tak, ako rastie tá hra, to je super. To je skvelé, to je úžasné proste, ako tá hra má navyše aj dlhoročnú tradíciu, čož tú hru robí automaticky dosť zaujímavou z hľadiska proste ako toho, aké bola na tom 1.6 a tieto hry. Ja aj odpalím ťa, neodpalím ťa. Fuck, toto som mal save uh, no ale, hej, ešte bude to podľa mňa chcieť nejaký ten čas. Ako je na tom komentovanie týchto hier? No tak ako, neviem, na posledných e-games som nebol. Na tých e-games predtým som bol. Na tých e-games predtým v finále nikto nekomentoval. Na tých e-games predtým proste ako nebol žiadny komentátor z hľadiska finále. Tak no. Tak, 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 tak fajn no. je yeah, Tanks? Neviem, kde yeah, je Tanks. A ešte aj to tam odjebem ak som mu dal aspoň safe. Takže, takže ako hovorím, uh, dúfame, že to pôjde lepšie ako to šlo doteraz proste s tými e akmi, proste ako a komentovaním tejto hry, pretože Viete čo, na rovinu vám poviem, není to ťažká hra na komentovanie. Ako, myslím si, že toto je jedna z tých najviacej chillových a pohodových proste je na komentovanie. A vyžere mi ho. <laughs> aspoň, že ho poistil. Takže, takže hej, Škoda, že není populárnejšia. Zaslúžila by si to. Ale teraz posledný segment proste rozprávania v tejto hry. A ten segment, že... Hry, ktoré sú rozbité, sú hry, o ktorých sa rozpráva. No ale hry, o ktorých sa rozpráva, sú hry, ktoré priberajú na popularite. Keby bolo cs proste trošičku menej rozbitou hrou. Ale no tak. Keby bolo CSK trošičku menej rozbitou hrou, tak sa o ňom trošičku menej rozpráva. Predsa len myslíte na to, že v tých najhorších momentoch proste CSK dostávalo proste na popularite. Tie čísla proste smerom hore dostávalo a zlepšovala sa jeho popularita. Ja, ja som čakal, že to prihrávam Jurovi. Škoda. Videl som, že som to predbehol, tak som to chcel nejako zachrániť. A škoda. Takže, takže, Keďže táto hra je celku fixnutá a v poriadku, tak v skutočnosti čo? Tak v skutočnosti ona nezískava moc na popularite toho, toho, toho negatíva. Tých, tých, tých zlých žánrov. Takže CS-ko, tá hra je príjebaná. To ste ma počuli miliónkrát povedať. A to sa aj veľa zdieľalo. A to obehlo aj celú tú komunitu a tá komunita potom nabrala na číslach. Pretože... For na tú hru nadávajú, ale stále o tej hre niečo počuješ na túto hru málo kto nadáva, takže málo kedy o nej počuješ. A to je škoda. A tu navidíte mimochodom moju druhú verziu mojho autíčka, proste ako tam mám trošičku iný dekal. Áno, uh, išlo mi o to, aby som mal čo najviacej gay auto. A myslím, že sa mi to veľice, veri, veľice, veľice moc podavilo. No, a škoda, čakal som, že to prepustíme. Nevidel som ho tam, nevšímal som si ho moc. Nice, Jurko, nice. Ináč som ťahaný, Juro, absolútne moc, proste ja som v tejto hre úplne slabý, takže ako... Uh, nehráme síce rankedy proste, ale ako určite vidíte proste medzi nami tie rozdiely. Prdele, ja som myslel, že mi to ide streliť nado mňa. Nice. Takže, Takže tak holy shit, to auto je pekné, ako teraz som ho práve doskloval, takže sa v s vami rovno s ním mí, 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 moje nové avtičko. Takže hej, toto sú moje teda názory ohľadom tejto hry, zaslúžila by si oveľa väčšiu popularitu, proste cs má svoju popularitu vďaka tomu, že je rozbité, proste nezaslúži si moc tú popularitu, proste, ale áno, to cs ide už aj možno tým dobrým smerom, proste táto operácia není na tom špatne. Sakra, čakal som, že to chytím chrbtom, teraz zadkom chrbtom. si musím spraviť to nitro, to mi zabere Jurko, mne zabere, spadný drift. Nice, to bude zle. Nice. Prepáčte, sústredím. <laughs> Jurko, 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 ne, škoda, idem ja. Ne, prdele, vedel som, že to pôjde ponad o mňa, proste ako, že to nechytím, fuck. Moja chyba. Uu, keby som dal backflip, keby som dal backflip, mimochodom, ja som chcel dať backflip, neviem, prečo som to takto divne naklikal. Pricám piču, že som mal páčku úplne dozadu. A to ja som mal dozadu a trochu doľava, preto mi to zareagovalo ako sideflip. Hm. škoda. Chcel som trošičku mať late start proste. A zobrať mu to. Prečo sa ma snažíš zdemolovať, ty retardovaná opica, však nemáš šancu proste dať do brány potom s tým titrom, what the fuck? Nee. Nice Teraz dostanem od neho takú krásnu prihrávočku Tak nie Nitro, poď Ne, nejde Oh, sorry, Juro Nice Nice, darí sa nám, darí sa nám sme ty vole, jak za Máme nitro let's go. Kurňa. Ten typek má také šťastie, že sa vždycky objaví hneď tak vedľa mňa. Som čakal, že mi to nahrajú. Do to, toto som nečakal zase. Ježiš Maria, kam s tým letíš? Bože, ten typek mal teraz tak strašne veľa šťastia. A nakoniec, tak ježiš Maria fakt. Tí typci majú absolútne šťastie sa mi narvať do strely, proste ako nejakým spôsobom. Čakal som, že to bude odpalovať smerom ku mne, že mu to bloknem. Dobrý ste. Ne, nemal si mi to brať. čo? Som zaváhal, keď som videl, že potom išiel. Bez nitro teda je to ťažké. Nitro, help, dík. Let's go. Takže hej, ako, je to zábavná hra, rozhodne ako vidíte proste, ako so, dokážem sa do nej riadne, riadne zadrtiť Ne, to prdele, aspoň keby si to nehal. Prdele. To bolo fakt zlé. To ti nehám to sú zložité lopty na mňa. Mal som to viacej hitnúť špicom, nie vrchom. No, snaží sa strašne moc proste a ja mu nepomáham. Myslel som, že to do mňa strelíš. są, że leci on proste, tak są to chciał całkowicie zdać, potem są pochopioł, że ja sam oblokował pat, tak to zdal on proste, no tak to było ważne zle z mojej strony. Mm. Wiedziałem, <laughs> że on mi tam tam jako Wiedział Wiedziałem, że on mi tam jako dá. <laughs> Także tak. To bolo všetko na toto video, už vás nebudem trápiť môjim strašným zlým, otrasným proste gameplayom. Uh, to boli moje názory, proste, ako dúfam, že som ich vyslovil nejako, takže sa dali aj počúvať proste na túto hru. Uh, jednoznačne, jednoznačne uh, ďakujem Jurkovi ešte raz proste, ako, a to bolo všetko. Ďakujem aj vám. Proste. Mimochodom, toto video vám bolo prinesené aj vďaka spolupráci vlastne z boxys.gg, takže choďte a registrujte sa na tú stránku, pokiaľ by ste mohli, proste, ja vám veľmi, veľmi krásne ďakujem za to, že ste tu boli. Pís! Linky v deskripcii.